Ja by som si zvolil sám tému, ako to som sám začal, čo ma viedlo vôbec do folklórnej skupiny, ktorá vtedy ešte nenosila takýto názov, ale to bola najprv krojovaná družina, len tomu nerozumeli moc návštevníci, najmä zo západnej Európy, Ameriky a z ďalších odľahlejších území. Nakoniec po porade s Osvetovým ústavom v Bratislave aj samotným ministerstvom kultúry bol definitívne prijatý názov Folklórny festival vo Východnej. Tento začal v roku 1953 roku a to bolo skôr v takom šibeničnom termíne, lebo ja som v závere roku musel narukovať, hoci vtedy vysokoškoláci boli akosi opomenutí z narukovania na vojenskú prezenčnú službu. Neskôr som sa síce dozvedel, to určite nikoho nezaujíma, že to bol výsledok politickej nezhody s tedajšími funkcionármi okresu. No nič, to som si odslúžil a svoju nečinnosť sa mi zdalo, že budem nečinný vo folklórnom dianí, ale narukoval som ku takému útvaru, kde som stretol viacerých nadšencov pre folklór, pre folklórne dianie a netrvalo dlho a založili sme si sami, bez súhlasu vojenských útvarov nadriadených, za hádam 3 mesiace. Shodou okolností sme mali jedného krajčíra, ktorý nám po mojom návrhu pošiel všetkým 12 chlapcom, vojakom, z prestieradiel proste kroje. Ozdobu na krky a tak, na nohavice sme si kúpili zo žoldu. Takže to boli začiatky s tým, že netrvalo dlho a sami muzikanti, ktorí tiež boli v tom čase, v tomto útvare, prišli medzi nás a poprosili nás, či by nemohli nám hrať nášmu vojenskému folklórnemu súboru. Tak sa stalo a v mesiaci novembri už sme vystupovali na krajskej súťaži, dnes ide mi na rozum, v západných Čechách, ktorú súťaž sme aj vyhrali a nás ohodnotili proste vojaci aj na súťaž do Prahy. Aj tam sme dobre obstáli na 3. mieste pri profesionálnych, dá sa povedať, súboroch. No, čas išiel, roky šli a po výmene listovnom som dal inštrukcie tým chlapcom, ktorí ostali ďalej pracovať vo folklórnej skupine, najmä Jánovi Mikušovi Jantekovi,
teraz už zosnulému Zuzke Gajdošovej, ktorá tiež pomáhala tomuto vrstovníkovi v práci s folklórnou skupinou. A tak sa stalo, že folklórny festival v tom ťažkom období nemal nejakú pomlku, ale pokračoval v druhom ročníku v roku 1934. Prepáčte, že už mi nefunguje tá pamäť. A aj v roku 1935 pokračoval tento folklórny festival ďalej. Ku týmto vedúcim sa pridružil aj jeden zapálený železničiar Michal Jurčo Milek, ktorý býval na stanici. Ten veľmi veľa pomohol pri organizácii, pri vybavovaní rôznych potrebných záležitostí, včetne finančných prostriedkov na okresných, národných alebo aj krajských národných výboroch. Takže tieto medzery sa našťastie dali takto úspešne vyplniť a nedá mi, aby som nepoďakoval všetkým, i keď už dá sa povedať, už nežijú chudáci, aby som nezabudnul ešte, pritom pomáhala, hovorím okrem Zuzky Gajdošovej, aj Zuzka Bartková Gábrička, za robotu, ktorú za čas, kedy som nebol prítomný v obci a prítomný hlavne vo folklórnej skupine, že dokázali, aby toto dianie nezakapalo, ale úspešne sa ďalej rozvíjalo. Bolo to, hovorím, obdobie, na ktoré sám nerád spomínam, pretože to boli roky najťažšie našej folklórnej skupiny. Ktoré roky to boli? Ktoré roky? 1934 a 35. A vy ste sa kedy narodili? 27. 27, a to si už pamätáte? Áno. To ste mali len 8 rokov. A ja som 34? 53, 54, materiál. Tak povedzte tú vetu ešte raz. Hej. Na vojenčine som bol v rokoch 1953 a 54, za ktoré a počas ktorých rokov vedenie folklórnej skupiny prevzali za mojej neprítomnosti Ján Mikuš, Jantek a Zuzka Gajdošová. No a potom v neskorších mesiacoch, dá sa povedať, prišiel organizačne ešte pomáhať Michal Jurčo Milek, ktorý bol železničiarským kontrolórom a vyznal sa v tých veciach, ktoré sa týkali vybavovania či už finančných prostriedkov, alebo aj vystúpení u nadriadených orgánov. Po mojom príchode z vojenskej prezenčnej služby, ktorú som vykonával na Morave vo Fulneku, stretol som starých priateľov, starých a predošlých členov folklórnej skupiny, s ktorými sme začali pomerne podľa plánu nacvičovať programy pre našu folklórnu skupinu. Darilo sa nám nadšenie, ja to
považujem za prejav veľkej úcty nielen folklórnej skupiny, ale aj celej obci za výkony, ktoré sme v najbližších potom mesiacoch a rokoch dosahovali na rôznych súťažiach, nielen v Frátku, na okresných súťaží, ale v Žiline a v Bratislave alebo v Prešove, kde boli celoštátne súťaže, na ktoré sme obstáli, môj názor, aj podľa mňa, až neočakávane. Napríklad uvediem v Prešove takúto súťaž, kde sme sa stretli aj so súbormi s mojim starým, dá sa povedať, známym lučnicou, vedenú stále Štefánom Nosálom. Obstáli sme za touto našou lučnicou na 2. mieste. Sám som skoro tomu neveril, či je to skutočnosť, lebo len náhoda, ale stalo sa tak, že obstáli sme na tom 2. mieste a možno povedať, že dodneska som hrdý, že po takom krátkom čase sme obstáli na celoslovenskej súťaži na tomto mieste. Ako odmenu nás aj Osvetový ústav, Osvetové stredisko v Bratislavi vybralo nielen predtým mňa so Zuzkou Bartkovou na celoštátnu súťaž solistov do Prahy, kde sme my dvaja obstáli aj so Zuzkyným bratom a harmonikárom na 1. mieste. Za tento úspech sme boli vybratí okresným osvetovým ústavom na študentský festival mládeže, ktorý bol vtedy v Belehrade. No, my sme skoro po tejto správe nechodili ani hádam po zemi, že sa nám takéto uznanie dostalo z najvyšších miest. Sami sme sa necítili až taký výborný, ako nás porota proste posúdila. To sú také zážitky, aj teraz mi ešte zima, ktoré sa celkom hádam ani našou rečou alebo inými rečiami nedá vyjadriť. Proste bola to nádhera taká, ktorú som v živote úspešne takto neskončili. No. Ako dlho ste boli šéfom tohto súboru, vedúci? No, takéto výsledky, nepochybujem, zaviazali tak každého, že nemal odvahu alebo nemala odvahu vystúpiť z tohto manšaftu preč a neprísť už viac do folklórnej skupiny. Takéto želanie sa nám splnilo aj ďalej, keď sme boli vybratí tiež po súťažiach rôznych okresných, krajských, celoslovenských na festival mládeže a študentstva zase do Jugoslávie, vtedajšieho Chorvátska,